Je to ďalší diel série Programujeme s Etim, ďalší diel podserie menom Ozaria. V dnešnom leveli máme pomôcť pomocníkovi. Úlohou pomocníka je dostať energetické iskry k monolitu. Máme tu pripravené už dva riadky kódu. Ten pomocník sa presunie o dva kroky nahor, takže bude tu. Potom pôjde doprava a teraz čo? Má tam postaviť tú šipku, takže objekt pomocník, to je všade. Metóda postav je všade, ale šipka doprava je iba tu. Môžeme to odoslať a cieľ tejto mini lekcie je splnený.